Je tu ďalší diel série Nemecký zjetín. Som v kapitole akuzatív. Du liest. Ty čítaš. Ich lese. Ja čítam. Wir lesen. My čítame. Ich lese eine Zeitung. Ich lese eine Zeitung. Čítam noviny. Sie liest. Ona číta. Ich lese die Zeitung. Ja čítam tie noviny. Sie lesen eine Zeitung. Oni čítajú, ale môže to aj vykanie, vy čítate nejaké noviny. Ty čítaš. Du liest. Sie liest eine Zeitung. Ona číta nejaké noviny. Čítaš nejaké noviny. Sie lesen die Zeitung. Oni čítajú tie noviny. Alebo možno to je vykanie, vy čítate tie noviny. Čítam, on pije. Ich lese. Er trinkt. Čítajú tie noviny. Sie lesen die Zeitung. Čítame tie noviny. Wir lesen die Zeitung. A posledné. On číta. Er liest. Perfektne.